Takže čaute ľudia. Tu mám nového speváka druhého, hej, takže ja som Andriš. On je Jarču. Hej, Jarču, takže on je Jarču, ja som Andriš, aby ste znali, že tak sa voláme, hej. Takže teraz vám zahráme jednu šumnú skladbu, ktorá sa volá Javorovo listia už opada. To znáte všetké, takže príjemnú zábavu. Keby takto ešte chcel, aby sme prišli na vystúpenie, kľudne mi napíšte, dohodneme sa a my prídeme. Dobre? Bude zábava do ošalenia. Dobre, takže ideme. Javorovo listie už opadajú. Dobre? Takže ideme na to, pripravte sa. No, dávame kláves, to už znáte, to už nepoznajú, hej, z toho. Dáme gitarku. Áno, gitarka ide. Dáme aj čerkotky. Dobre, a ideme. Javorovo listia už opadá, už mi frajírka už vydáva. Nevydávaj sa mi, frajírko moja, počekaj ročok dva, budeš moja. Nevydávaj sa mi, frajérko moja, počekaj ročok dva, budeš moja. Ja musím slúžiť za 2 ročky, doma zochabili frajíročky. Kamaráťa moji sa poženili, len mene samoho zochabili. Kamaráťa moji sa poženili, len mene samoho zochabili. Teraz idem ja solo. To je pecka, čo? Hop, hop. A ideme. Budú Alešia, budú špíváci, budú muzikanti, budú hráti. Ešte ja podúmam na svoju milu, jak budú stojatí pri oltáru. Ešte ja podúmam na svoju milu, jak budú stojatí pri oltáru. O, ruky.
Tak, výborne, to bola skladba Javorovo listia. Takže teším sa s vami na budúce. A máme pripravené ďalšie ľudovečky, hej, takže sledujte nás a potom budeme postupne pridávať jednu skladbu za druhou. Dobre, takže majte, ľúči sa s vami Andriš a Jarču. Čau, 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 čau. Dobre. Vypínam.